Vítaj v novom videu zo série ovocie, ktoré možno nepoznáš. Ako vidíš, dneska to mám pre teba dve veľmi atraktívne vyzerajúce ovocia, ktoré sú jedného druhu. A je to po anglicky starfruit, oficiálny názov je karambola. Je to veľmi, veľmi exotické ovocie, pochádzajúce z juhovýchodnej Ázie, predovšetkým z Filipín. Tieto dva kúsky som kúpil v Kauflande, stoja cca okolo 1 eura, ak sa nemýlim. Ak sa mýlim, tak ma opravdu v komentári. A ako vidíš, jedna je zelená, druhá je žltá. Nie sú to žiadne dve odrody, ani nič také. Je to jedna odroda z toho istého obchodu, kúpená akurát o týždeň neskôr. Túto som kúpil asi pred hodinou. Túto som kúpil minulý týždeň. Ako vidíš, je už mierne prezretá, pretože mám rád trošku prezretejšie ovocie, ale v podstate neboj sa kúpiť aj takúto zelenú karambolu, keď je dáš dostatok času a bude trošku teplo v izbe tvojej, tak bude vyzerať takto. Nemusíš čakať, kým bude vyzerať takto. Môžeš ju zjesť o nejaké 2-3 dní skôr, keď už to nebude až takéto hnedé, hej. Môžeš zjesť aj takúto, bude trošku kyslejšia. Táto bude sladšia, bude mať výraznejšiu chuť a naozaj výraznejšiu vôňu. Táto karambola vonia naozaj krásne. Musím povedať, že naozaj neviem ani pripísať tú vôňu k ničomu, ale taká kvetnatá, exotická, trošku citrusová a už neviem ani nejaká, ale naozaj veľmi pekná vôňa. Takže viem, že si bol v Kauflande a videl si toto ovocie, ale bal si sa ho kúpiť, pretože si nevedel, čo s tým robiť, ako to môže chutiť a nechcel sa ti za to vyhadzovať peniaze. Na to som tu ja, aby som to za teba vyskúšal a sprostredkoval ti tieto informácie, takže poďme na to. A hnedá je iba tá šupka, tá dĺžina dnuka je v pohode. Nemusíš sa bať, a keď ti zostane takáto hnedá, tak je to OK. Zoberieme zubkatý nôž, ten je lepší na takéto veci. Môžeš to nakrať aj na hrubšie pásiky, ale takéto tenké obzvlášť pekne vyzerajú ako dekorácia na hociakých tortách, kašách, zákuskoch a neviem čo. Takže tie tenšie budú aj trošku viacej lahodné, ale však uvidíme chuťový test. Spravíme. Ako vidíš, starfruit, a.k.a. hviezdicové ovocie, sa to volá preto, že keď ho rozkrojíš, tak ti vznikne takáto krásna päťcípa hviezdička. Nie je to krásne? Vymakané, že? Pozri na to. Aj nechty mám ostrihané. Jedna báseň. Pozri sa. Takto sa leskne. Je to veľmi šťamaté ovocie. Má pevnú tužinu. Neboj sa, toto hnedé je iba tá šupka. Tá dužina je v pohode. Ale počkať. Toto ovocie je žlté. A má biele tričko. Počkaj. Nemôžem si srať do huby a neplniť svoje rady, takže žltá bunda, žlté ovocie. Ideme ochutnať. Ňam, to je. Ňam. Takže je to veľmi šťamaté. Dužina je meka, pripomínajúca hrozno. Ešte mekšie ako hrozno. Ale ešte mekšie to je kvôli tomu, že táto moja už je riadne zrela. Teraz skúsime zjesť karambolu na Maugliho. Šťamaté. Ale to je lepšie, keď ti to stieka po hube a tak. Fakt dobrý zážitok. Trošku bobo sa od toho hryzie kvôli tomu tvaru, ale aj mi zaujímavé. OK, takže chuť tohto ovocia je sladko-kyslá, je mierne na tej kyslejšej strane. Zvlášť ak budeš jesť ovocie v tejto zrelosti, v tejto kvalite, bude kyslejšie. Tuna je tá kyslosť a sladkosť natoľko vyrovnaná, že ti neviem ani povedať, že či je to viacej kyslé alebo viacej sladké. Ale je to také svieže, je to veľmi svieže, takže sa to zdá byť trošku kyslejšie. Ale nie je to kyslá ako citrón, je to naozaj veľmi príjemné. Je tu jedna veľmi dôležitá zdravotná vec, ktorú by mali vedieť všetci ľudia, ktorí majú problémy s obličkami. Toto ovocie je síce nabité antioxidantami, vitamínom C, vápnikom, fosforom a neviem čím, ale obsahuje taktiež veľké množstvo kyseliny šťavalovej a každý, kto má problémy s obličkami, by si mal dať pozor na kyselinu šťavalovú, pretože tá nemoc dobre pôsobí na funkciu obličiek a
Nehovorím, že ťa to zabije, keď si to dáš, ale mal by si na to dávať pozor, alebo sa tomu vyvarovať. A ak to chceš ochutnať, tak možno jeden pasík. Ale určite nezjesť celé ovoce na mamkliho, ak máš problémy s obličkami. Takže dávaj si pozor. Ak ti zle filtrujú obličky, kyselina šťavová pre teba nie je dobrá. Ale vy ostatní, ktorí s tým nemáte problémy, je to úplne v pohode, len ich nezjeste mega veľké množstvo, pretože keby si zjedol povedzme 50 kg naraz, tak by to mohlo byť trošku toxické, takisto ako hociaká iná potravina. Takže som rád, že si dopozeral toto video až tu, do konca. Ak sa ti páčilo, daj dole like, tu dole by mali behať dve ďalšie videá. A uvidíme sa v ďalšom, papa. Čau.